Príjemný dobrý deň, milé dámy a nejakí páni, lebo väčšinou je tu ženská zostava, čo je veľmi milé pre nás mužov. Ďakujem, že ste prišli. Ja nechcem tu veľa rozprávať. Samozrejme, rád by som si pospomínal. Je tu preto náš drahý priateľ a fantastický svetový spevák Leon Očí, aby on o sebe niečo povedal, radšej jeho sa pýtajte, ale keď teda chcete vedieť, tak pre mňa je to úžasná čest opäť, aj keď v inej teda pozícii a funkcii, byť s ním a byť vedľa neho, pretože keď som s ním spieval, bol to vždy veľký sviatok a verím, že bude aj pre vás veľký sviatok vo štvrtok a pre mňa je to aj v tomto momente veľký sviatok, že som vedľa neho. Spievali sme väčšinou teda, keď budem hovoriť o Verdiovskej opery spolu, mal som aj ja to šťastie, i keď ja som ich nespieval tak veľa ako on, ale bol to pre mňa úžasný zážitok, či už v Rigoletovi, keď som bol ešte mladý, štihlý, silný vojvoda. A zarobili sme napríklad nádherné, spomínam si, krásne predstavenia, či už vo Viedni, alebo vo Florencii, keď sme robili Forza del Destino. To boli nezabudnutelné večery, proste, alebo Traviaty, keď sme spolu spievali. To, že Leo Nucci mi prislúbil, bojovali sme o to, pán Malík to môže dosvedčiť, že sme hľadali všetky spôsoby, ako ho dostať ešte túto sezónu k nám. Nebolo to jednoduché, pretože pán Nucci skutočne, ako povedala pani Pažitková, spieva stále na veľkých javiskách pred dvomi dňami, lebo pred tromi dňami spieval v Laskale, on vám to sám všetko povie. Ja by som potom teda radšej odovzdal slovo tomuto velikánovi a poviem iba toľko. Leo, vitaj u nás v opere. Lo spettacolo alla Scala, l'ultima sera era sabato, un grande trionfo, veramente un grande trionfo, una grande emozione. Posledné predstavenie v La Scale, ktoré sa odohralo v sobotu, to bolo naozaj, bol to triumf, bolo to výborné, plné emócií. Keď som sa tak zamyslel, tak vlastne som si spočítal so svojimi 180 predstaveniami, že som najviac obsadzovaný baritón momentálne v La Scala. Toto recite in La Scala. 23 ruoli. 23 rôznych úloh, postav. 22 opere. 22 opier rôznych, 23 úloh preto, lebo v Boccanegrovi som spieval aj Paola, aj Simona. A musím ešte pripočítať 5 rokov, ktoré som spieval v zbore, takže je to už 42 rokov, čo učinkujem v La Scale. Zmenili sa všetci teda až na Nucciho. Quindi è stato veramente un grande successo, un grande... Bol to veľký úspech a samozrejme bola to aj veľká čest pre mňa, však napokon La Scala je La Scala. Però adesso siamo a Bratislava, perché la prova era veramente, veramente bella. Skúška bola... Durante la prova, nell'intervallo, non so per quale motivo, adesso lo so. Počas skúšky, neviem, vtedy som nevedel ešte prečo, mi zavolal jeden z najväčších dirigentov posledných 50 rokov na talianskej scéne, pán Bruno Bartoletti. E Bruno Bartoletti adesso ha qualche anno più di me, insomma ne ha 85. On je trošku starší ako ja, má 85 rokov už. Solo qualche anno, anch'io nella carta d'identità, nel passaporto sono, sembro vecchio, ma nel passaporto e basta. A ja vyzerám starý, ale iba v pase samozrejme, iba na pasovej fotke. E la prima cosa che mi ha chiesto, come ha detto la signora, come è stata la prova, come il direttore. A prvá vec, čo sa ma spýtal, bola samozrejme, že aká bola skúška, a čo dirigent, čo dirigent. E io gli ho risposto, Bruno, ci sono anche fra i giovani dei bravi direttori e questo è veramente bravo. A ja som mu povedal, že Bruno, aj medzi mladými dirigentami sú veľké talenty, sú dobrí dirigenti a tento tu je jeden z nich. Quindi sono felicissimo, ho visto la produzione, mi hanno mandato il DVD, DVD della produzione e quindi sono felice di fare questa produzione, ma poi sono felice anche perché il mio amico, collega col quale abbiamo cantato tanto assieme, perché lui ricorda La Forza del Destino,
Mi ricordo che abbiamo cantato. No, ja som samozrejme rád, že som mohol prísť do Bratislavy aj preto, lebo bratislavské predstavenie teda poslali mi ho na DVDčku, videl som ho, veľmi sa mi páčilo, ale samozrejme ďalší dôvod je, že urobil som to aj pre teda môjho kamaráta Petra Dvorského. On už spomínal, že spolu sme Sílu osudu spievali, a však musím ešte spomenúť napríklad Lučiu, Traviatu, Bohemu sme spolu s Mirelo Freni, z Laskále, s Kleiberom, z Rigoletto a ešte aj s jeho bratom, samozrejme dokonca s jeho bratom Mirom Dvorským máme aj, sme natočili pre Bolonské divadlo. E quindi per me è come venire a casa, come venire in famiglia. Čiže pre mňa je to ako prísť domov, ako medzi rodinu, medzi svojich. Io voglio che sia chiaro una cosa. Chcem, aby bola jasná jedna vec, možno sa to bude zdať niektorým divné, že to hovorí muž, ktorého pás hovorí, že má 70 rokov, na C70-ku, ja vôbec neviem, čo to znamená, to pre mňa neexistuje, ale ja vôbec nemám žiadnu nostalgiu za minulosťou. Ja mám iba nostalgiu, melancholiu za budúcnosťou, ktorá príde ešte len. Però del passato, specialmente nel mio lavoro, ho un grande rispetto. Nie teda, ako som povedal, nostalgiu, ale rešpekt. Rešpekt k všetkým skúsenostiam, ktorými som prešiel, čo som sa naučil, a to je to, čo niektorí ľudia volajú tradícia. Io adesso sono presidente di quel... Som predseda teda umeleckej súťaže, ktoré sa odohráva priamo v divadle v Busete. Buseto, la città di Verdi. Verdi non è mai entrato in quel teatro e non voleva che costruissero quel teatro. Verdi v tom divadle osobne vnútri nikdy nebol a dokonca nikdy nechcel, aby to divadlo postavili. Verdi non è mai stato autocelebrativo di se stesso. Nebol nikdy nejaký chválenkár alebo seba oslavovač. E quando gli dicevano... A keď sa spýtali na otázku, že ktorá je najkrajšia opera, ktorú napísal, tak napísal ich 27, tak zvykol odpovedať, že tá 28 a 29. La 28 è l'ospedale di Villa... 28 je teda nemocnica v Villa d'Arda. Paese vicino dove lui viveva. E la 28. A 29 je teda dom odpočinku pre vyslúžilých umelcov v Miláne. A treba povedať, že Verdi to je jediný umelec, jediný hudobník, ktorý sa dal na podobný diel, ktorý urobil, a preto môžem z určitosti povedať, že Verdi ma naučil ľudskosti. L'umanità.